afirmácie, sebaláska, sebahodnota a hranice. Ja som láska a milujem sa presne taká, aká som. Ja som súcit a prijímam všetky svoje zranenia. Ja som liečenie a liečím láskou a prijatím každý zranený kúsok v mojom bytí. Ja som jasná hranica. Vnímam a vytyčujem si jasné hranice presne tak, aby som sa cítila v bezpečí. Ja som sebaláska a milujem všetky svoje odtiene, všetky svoje podoby, pretože som v poriadku v každom svojom odlesku. Ja som sebahodnota, som dosť a nemusím robiť nič preto, aby som to dokázala iným. Ja som sebaprijatie. Prijímam sa taká, aká som. Milujem sa a vážim si samú seba. Ja som krása a čistota. Moja duša je dokonalá a krásna svojou čistotou, láskou a svetlom. Ja som žiara lásky. Milujem seba, svoj život a celé svoje bytie. Ja som dokonalosť. Som dokonalá v svojej podstate. Presne taká, akú si ma Stvoriteľ, Boh, Zdroj vysníval. Ja som život, iskra života. Radosti, lásky žiari v mojom strede a rozžiaruje všetko navôkol. Ja som dosť a som hodná najvyššieho dobra a lásky. Zaslúžim si byť milovaná, prijímaná, taká, aká som. Ja som sebaláska. Ja som sebahodnota. Ja som jasná hranica. Ja som prijatie. Ja som láska. Ja som svetlo. Ja som život.